OK, takže čaute, ja som Heavy.sk a vítam vás pri ďalšom videu z tejto hry. Toto je asi prvé video z tejto hry, a volá sa táto hra sa volá Titanfall, alebo lepšie povediať Titanfall, by som to mal dobre vysloviť. A dáme si teda tréning, aby ste aspoň troška vedeli, jak to ovládam a tak. V čom spočíva táto hra? Spočíva to v tom, že je to ako keby len multiplayer, žiadna kampaň, nič. Je tu kampaň, ale multiplayerová. A vlastne hráte tu s ostatnými ľuďmi, je to multiplayer, logicky som to povedal. Je to keby v takom futuristickom období, ako z budúcnosti. Máte na všelijaké zbrane, také elektrické, ohnivé. Môžete si potom zavolať aj vlastného Titana a to všetko si ukážeme teraz, keď sa mi načíta ten neskutočne dlhý tréning. Takže ja to strihnem a uvidíme sa až keď tam budem. OK, takže nebudete veriť, ale presne ako som to dopovedal, práve to začalo. Takže som to ani strihať nemusel. Možno tam bude menší. R to... OK. Máme pohybovať myšou na tie svetielka, aby svietili na modro. OK. Takže ideme na to. Teraz nás to akože oskenuje a spraví nám to ako takú simuláciu. Takže počkáme. To je tá spoločnosť, čo vynašla tie veci. Máme chodiť Včkom. Máme podržať V pre chodenie dopredu. Takže normálne V a SD chodenie. Keď dáme Shift, tak bežíme rýchlejšie. OK. Keď dáme Space, tak skočíme. Pokiaľ to je väčšia medzera medzi tým, tak máme dať Shift a Space spolu. Máme to naraz tlačiť a on spraví väčší skok. A takisto to... A potom zase keď dáme V a Space naraz, tak vyskočíme vyššie, jak by sme dali len Space. Teraz je modul 2, simulácia 2, chodenie po stene. Takže musíme sa rozbehnúť a podržať V. Vyskočiť a takto nejak. Takže ešte raz, takže dáme najskôr Shift, potom dáme V, rozbehneme sa a skočíme, keď tam budeme. A potom sa iba znova ďalším skokom odrazíme. A to budeme opakovať. Vidíte, že to sa nedá proste naučiť úplne. To sa nedá naučiť úplne presne. Dobre. Inak popravde tento tréning som robil len raz na začiatku, tam mi to hneď spustilo. Tak teraz ideme modul 3 a nestiel som prečítať. OK. Tak. A to je ako by všetko, čo sme sa naučili po tých stenách skákať, tak teraz to máme využiť. Taká konečná skúška. OK. Teraz sa ideme naučiť double jump. Takže to je modul 4 double jump. Takže skočíme a dáme znova space a znova sme skočili. A vždycky musíme používať ten shift. Takže ešte raz a ešte raz. Hop. Hop. OK. A potom, keby vás zaujímal, on sa chytí automaticky. To nemusíte nejak robiť. Teraz máme zase využiť ten double jump. OK. No, popravde sme to tu mali troška inak spraviť. Mali sme skočiť odtiaľto sem, potom na ten tank až potom sem, ale ja som to troška zrýchlil.
No tak troška. Tak teraz sa ideme naučiť používať neviditeľnosť, takzvaný cloak. To sú tu tzv. Perky, môžete sa zneviditeľniť, môžete vidieť nepriateľov a tak ďalej. Tuto máme nepriateľov, aby nás nevideli, a to je takisto to platí aj pre hráčov, že nikto z nich nás nebude vidieť. No bude, ale bude vidieť len taký cloak. No, teraz to neskoro. Takže dáme, zneviditeľníme sme sa a budeme ako keby takáto čmuha. Budeme tak horšie viditeľní pre ostatných hráčov. Ale má to tiež využiť, nemôžete to používať neustále, lebo sa to vybije ako keby a potom musíte čakať nejakých 15 sekúnd, kým sa na to znova dobije, aby ste to znova použili. Preto s tým treba neplýtvať. Keď dáme C, tak ako keby mu zlomíme väzy, alebo taktiež môžeme aj kopnúť, čo je druhá vec. Keď ste pri ňom bližšie, tak úplne keď ste pred jeho chrbátom, tak môžete spraviť hento, že mu keby zlomíte tie väzy. Ale keď je on inak, keď je na vás otočený, tak ho môžete len tak kopnúť. Teraz nám povedali, že máme zbraň Smart Pistol MK5, čo má automatické zameriavanie. A keď dáme R, tak prebijeme. Také normálne. Takže nemusíte s tým ani takto zameriavať s túto smartou. Nemusíte s ňou ani zameriavať, lebo ona ako keby zameria automaticky. Vidíte, mám zamerané. A hoci ako keď takto namierim, tak si všimnite, že strelím a aj tak ho to trafilo. Takže ono to má ako keby úplne také automatické zameriavanie. A môžete ich zameriať maximálne 4. Vidíte? A teraz znova. Dám ako keby tak troška vedľa. A aj po nich. Automaticky dáva headshoty, takže strela do hlavy. Takže sa nemusíte báť, že netrafíte. Tak teraz počkáme, kým sa nám to zameria 3 krát, kým nám to zameria. A teraz, lebo ako keby to môžete zamerať jedného aj 3 krát. Keď dlhšie na ňom podržíte. Tak teraz strelíme a dám to 3 rany. To funguje dobre pre hráčov, lebo hráči nepadnú na jeden raz, keď ich trafíte do hlavy. Týmto zameriavaním. Teraz máme firing range, takže to teraz budeme mať samopal. A budeme musieť zabíjať. R101C karabín je veľmi dobrá zbraň, ale som pre takých, ktorí sú zvyknutí na tie samopaly. Ja moc nie. A ešte som tak chcel povedať, že nemínajte moste náboje, len takto robte, nie jak ja na začiatku, lebo potom vám to nevíde. Budete musieť prebíjať a hľadať od ďalšie náboje. Teraz pôjdeme hádzať granáty. OK, máme hodiť do tých... To som chcel povedať. Pokiaľ budete mať tak namierený granát a pripravený, tak vám vybuchne v ruke, čo vám uberie život, ale nezabije vás to, našťastie. Tak ani ja som ešte není v tom skúsený, taký... OK. No vidíte, ani ja som není ešte v tom tak skúsený. Teraz ideme 10 pilot combat scenario. Ideme bojovať. Takže všetko, čo sme sa teraz naučili, tak ideme ako keby do takej poslednej simulácie. Toto je posledná simulácia. A máme ich zabiť. Máme využívať minimapu, aby sme mohli vedieť, kde sú tí nepriatelia. A jak môžete vidieť, tak automaticky mi to zameria. Bum, strelím. OK. Tak to je troška zaujímavejšie, než tu len. Tak teraz si ukážeme si aj ten execute. Bum, ten kop. Dáva na ranu aj hráčov, aj NPCčka. Áno, že pokiaľ máme malý život, tak máme chvíľku počkať, kým sa nám regeneruje. Lebo tu nezbierate lekárničky, tu sa vám musí regenerovať. Teraz je to pauznuté. Bolo také, ja zaujímavé, že nás nemôže kývnuť.
To sa rýchlo regeneruje. OK. Teraz by tu mal... vidíte. OK. Keď dáme trojku, tak dostaneme ako keby našu zbraň na titánov. Na toto. Tento je slabší, ako oni bývajú o mnoho silnejší. Ja to robím troška inak. Alebo to si potom ukážeme inokedy. To si ukážeme až ďalej. Potom až v hre. Nech nepredbieham. Utekajú. Ako toto zo začiatku je celkom aj troška hard. Keby som bol na boisku, tak idem troška inak na to. Tak, pozerajme. A už to dvojíme. OK. Vybuchol. OK. Teraz by mali ísť ešte ďalší, keď si dobre pamätám. To sú ohnivé náboje. OK, takže máme zavolať svojho titána. Toho zavoláme Včkom. Ale ak môžete vidieť, za 3 sekundy 2, 1 tu bude. Ale nemôžete ho volať furt. Môžete ho volať len raz za 5 minút. A pokiaľ zabíjate hráčov a monštra, tak sa vám to furt zmenšuje a zmenšuje. Máme teraz zbraň, ktorá sa volá Quad Rocket. A dostrieľame 4 rakety. OK, za chvíľku by sa mali prísť mali. A tých môžeme zabiť jednoducho. Že nemusíme využívať žiadne ťažké veci, proste ich len prejdeme. Tak. Ale nemáme nekonečno nabojov. To je jedno. Mali by sa na to doplniť. Jo, máme nekonečno. OK, počkáme. A tých modulov je vlastne viacej, ešte ma napadlo teraz. Takže ešte tých modulov pár bude. OK. Ešte, keby vás niekoho zaujímalo, natáčam cez Bandicam. Yes. To vypadá aj Vortex. OK. Teraz ideme Titan Dash, to čo je perk za Titánov, lebo pilot, ako keby ja, keď som tak voľne, mám iný. Ja nie, teraz budú po nás... Toto je Dash. No, troška som sa pomýlil. Sorry. Dash je, keď dáme Space, tak nevyskočíme, ale ako keby pôjdeme tak rýchlejšie. Dáme V a dáme Space. A sme rýchlejší. OK, za chvíľku sa nám otvorí toto. A budú po nás strieľať rakety a my sa musíme im vyhýbať. A pokiaľ dáme A plus Space, tak spravíme u druhej strany. A to je ako keby... Dobre, keď po vás niekto vystrelí raketu, tak proste iba... To sa mi nepodarilo. OK, tak. A ešte môžeme aj dozadu, ale to neviem. To keď niekto nám chce dať ranu, nejak takto, tak my sa uhneme. OK, tak a ideme rýchlo. Videli ste? Nejak takto to funguje. Skoro sme to nestihli. OK, máme. A teraz ideme až na ten perk jeden. Lebo, jak som hovoril, pilot má iný perk ako ja, keď hodím normálne, a Titan má iný. Keď dáme Qčko, tak otvoríme ako keby takú obranu, Vortex Shield, a všetko, čo nás vystrelia, náboje, rakety, nič nám neuberie. To si teraz ukážeme, tak počkáme chvíľku. A tuto dole, vpravo dole, môžeme vidieť také biele. To sa nám bude míňať v boji. A jak môžete vidieť, v ruke držím ako keby také náboje. Lebo vy ho máte iba spredu. Keď sa otočíte, tak potom už budete zraniteľní. OK, tak jak môžete vidieť, mám tu tie náboje.
Ešte počkám, kým ich to trocha dá. OK, a teraz si ukážeme, čo to dokáže. To, čo vlastne on do vás vystrelí, čím viac tam toho do vás napáli rakety, neviem, rakety, náboje, tak potom to môže všetko nahodať. Ale pokiaľ bude mať elektrickú zbraň, tu si tiež ukážeme, tak to nebudete nič robiť. Ako neuberie vám to, ale nepomôže ani. OK, keď podržíme Ečko, vystúpime z Titána a následne môžeme do ňoho aj nasadnúť Ečkom. OK, takže my teraz vidíme hore. Tak a teraz musíme vypnúť túto bránu. Takže dáme Ečko a toto sa dá využiť, keď chcete nejaké turety alebo spektrov. Spektry sú roboti a turety sú diela. OK. Teraz dáme V. Musím počkať, kým nám to dopovie. Teraz dáme V a poď za nami. OK. OK, a teraz tu môžete vidieť hore, že tam je autotitán. A tým vlastne to znamená, že ovláda sa automaticky, čo je taká dobrá vec. Jak hovorím, dáme Ečko a sme späť. A pokračujeme. Tak a teraz ideme bojovať s tým titánom. Máme špeciálnu vec, to môžete vidieť tiež vľavo dole a to sú také tie rakety, keď zmagneme F. To vám ukáže za chvíľku, keď tu budú prví. No, tak to nejak. A môžete to vystreliť na ňo. OK. Dostaneme náboje, máme to refilnuté. A už sem prichádza. A ideme na to. A hlava, nehlava, do neho búchame, strieľame. A tuto hlavne hore do hlavy. Keď trafáte hore do hlavy, tak to dáva väčší damage. Tak teraz bum. Aj po ňom. To je C-čkom sa robí tento búch. Takisto ako dávate execute. Tak. Teraz máme toto. Teraz máme zase ten shield. Špeciálny. Ale ja ho nepoužijem zatiaľ ešte. No, creepy som netrafil. A trafám hore do hlavy. A dávam mu to väčší damage. A ideme na ňo. Pum. Tak. Jak môžete vidieť, takéto žlté, tak je dúbnutý. Tým pádom vlastne na chvíľku vybuchne. Počkáme. Že ten shield sa nám akože tiež nemôžeme používať furt, že musíme počkať dlhšie, kým sa nám ako keby reloadne. Takže počkáme. A je po ňom. Vidíte, že sme ho ubrali a teraz rakety. A je po ňom. Ešte ho dorazíme pesťou. Máme. Ešte pôjde jeden. Áno, ďalšie kolo za chvíľku. Poď. Teraz hovoria o tom, keď je dúnutý. Že nemáme, už si nemôžeme doplniť healed. Že potom sa už nezachráni. Pokiaľ máme doomed, tak sme ako keby horíme a už sme proste varití. OK. A teraz pum. Tento má quad rocket, takže jo. A teraz si ukážeme ešte jednu vec. Tak teraz budeme zmaginať E a vystrelíme sa. A toto, čo práve spravil, taký atomový výbuch, tento atomový výbuch, tak to je jeden z perkov. A ten nemáte hneď od začiatku, ten musíte najskôr získať. OK. Čakáme. A to je konec. Vlastne.
teraz sa otvoríme a sme späť. OK, a my ideme inam. A jak môžete vidieť, toto všetko bola len simulácia, pretože my sme boli úplne inde. My sme nad zemou, my sme vesmírna loď vlastne. Toto bola vesmírna loď. OK, a toto bude... Počkám, kým sa to skončí. OK. OK, tak toto bude všetko z tohto videa. No a ďalšie video by mohla byť mapka, povedzme napríklad. Očakávajte, že nebude ale to nejaká dlhá séria, takých 10-11 dielov. Pokiaľ by sa vám to až moc páčilo, tak by sme mohli teda spraviť viac teda tých sérií, viac tých dielov, ale pokiaľ by sa vám to páčilo. OK, tak to bolo všetko z tohto videa. Lúči sa s vami Heavy SK a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!